Co ako? Ako vnímate to potvrdenie Rusu? Že to bude horšie. Tak v podstate toto som očakával, nič viac som neočakával. No. Niektoré veci sú, ešte sa možno doplnia, niektoré sa nebrali až tak na zreteľ, ale v podstate nemám k tomu čo dodať. Možno... Možno viac... Pán Reďovičský, ešte chvíľočku. Možno viac poviem v tejto veci obhájca, dobre? Ja sa ešte len toho pýtam, obávali ste sa toho, že tam bude aj ten zákaz činnosti? No toho som sa obával najviac. Áno, áno, toho som sa obával asi najviac. Čo by to pre vás znamenalo? No už skončenie pracovného pomeru, inom nadobnutia, rozhodnutia tohto by a ísť niekde inde pracovať. A dnes pracujete teda kde na polícii? Okresný dopravný inšpektorát Jarná. Super.